Pekne, pekne. Čím menší, tým lepší výkon, človeče. 21,67 na ľavom prúde. Neviem, či nám kinderka tam rýchlo behali. A 24,09. Vieš, koľká ste? Prvé! Pozrite sa na tú radosť, zatleskajte samozrejme. Toto sú najkrajšie momenty a preto sa oplatí robiť aj presne takéto súťaže, aby sme si takto spoločne Skvelé. vychutnali aj tieto momenty.